Nachádzame sa v Michalovciach na súťaži Extrafit Slovakia Cup. Pri sebe mám Peťa Kokošku. Ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia, Peťo je kandidát na reprezentačného trénera SAKFST. Dobre hovorím. Áno, podal som si prihlášku na pozíciu trénera reprezentácie Slovenskej republiky. Peťo, ja som už v podstate hovoril s každým kandidátom na tento post, myslím na post reprezentačného trénera mužov. Kde ty vidíš svoje benefity, kde ty vidíš svoje výhody v porovnaní s konkurentami? Ja iba pripomeniem, tvojim konkurentmi sú Jožko Piri, tvojim konkurentom je Marian Prekop a myslím, že to je všetko. No, v podstate, ja som dlho zvažoval, či sa prihlásim alebo neprihlásim, ale v podstate po nejakých zvažovaniach som sa rozhodol, že áno, pretože aj boli niektorí, ktorí v podstate ma oslovili, aby som do toho išiel. A ľudia, ktorých si troška vážim. A v podstate, čo by som mohol ponúknuť? V podstate, pohybujem sa v tomto športe 20 rokov. 20 rokov prevádzkujem fitness centrum, kde v podstate okrem toho, že ho prevádzkujem a venujem sa klientom, ľuďom, máme aj oddiel Dynamic Dolný Kubín. A v podstate bol som ja reprezentant Slovenska, 4-krát som sa zúčastnil majstrovstiev sveta a 5-krát som sa zúčastnil majstrovstiev Európy a v podstate ďalšou prioritou, ktorú by som chcel povedať, je to, že viem ako a čo potrebujú tí pretekári, keď sú na tých výjazdoch, ako sa cítia, čo potrebujú a viem, kde boli chyby. A tie chyby by som chcel odstrániť a na to dobre, čo bolo, nadviazať. Úprimne povedané, ja som očakával, že nové vedenie poverí teba z začiatku tým vedením, až potom bude to výberové konanie, lebo mal som takú informáciu, že máš o tento post záujem. Dotklo sa ťa to, že nebol si poverený? Nechcem povedať, že by sa ma to dotklo, skôr som očakával a v podstate mal som takú informáciu, že bude vypísané rovno výberové konanie. A takýmto spôsobom nejakým sa rozhodne čo najskôr o tom, aby už aj jarná sezóna bola adekvátne pripravená. Netvrdím, že nie je teraz pripravená, ale že už to bude stabilná reprezentačná dvojica, čiže trenér a asistent, ktorí budú vybraní konkurzom, ktorí sa budú môcť na tom konkurze ľudia odprezentovať to, čo môžu urobiť a čo majú za sebou, aké výsledky dosahovali oni, dajme tomu, aj keď to nie je až tak podstatné na trenérskom poste, ale hlavne ich pretekári. Ja 20 rokov pripravujem pretekárov na súťaže, zúčastňujem sa v podstate 20 rokov všetkých domácich súťaží, nie len domácich, bol som na mnohých zahraničných súťažiach, ale za 20 rokov som pripravil veľa pretekárov a zúčastňoval som sa v podstate juniorských, dorasteneckých i mužských skoro všetkých súťaží, čiže mám aj troška prehľad a snažím sa tým ľuďom pomáhať a preto som sa jedným z dôvodom, prečo som sa prihlásil, je aj to, že myslím si, že tým mladým chalánom mám čo povedať, čo pomôcť, aby nerobili chyby, ktoré sme napríklad robili my a aby boli lepší. Peťo, čo sa týka mužov, úprimne povedané, tam je tá zostava tých chlapcov, o ktorých som rozprával, veľmi silná. Ja sám by som mal veľmi, veľmi veľký problém s niekoho vybrať. U ženách to je jasné. To znamená, tam môjim favoritom je Antovská, to som hovoril niekoľkokrát. Akým spôsobom bude prebiehať výberové konanie? Máš nejaké informácie na túto tému? Zatiaľ nemám žiadne informácie, v podstate ani mi neprišiel potvrdzujúci mail, a teda myslím si, že nejakým spôsobom, keď bude na to vhodná chvíľa, určite mi dajú vedieť. Verím tomu, že áno. OK. Skončím náš rozhovor tým, že veľmi pekne ti ďakujem za tento krátky rozhovor. Chcem ťa ubezpečiť, ak budeš reprezentačným trénerom, máš plnú podporu Islabs týmu, rovnako ako ďalší dvaja kandidáti. Verím, že tie vzťahy medzi reprezentáciou Slovenska, povedzme mužskou, a Islab týmom budú lepšie ako v minulosti a lepšie ako teraz. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Prajem všetko dobré. A ja ďakujem za rozhovor a za priestor. Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk